Poďte so mnou stráviť piatok ako finance girly, ktorá pracuje v Austrálii. Budíček o 5:00 a svoj deň som začala Red Light Therapy Pilates. Viem, či ste už počuli od Red Light Therapy. Zmierňuje bolesti svalov a kĺbov, pomáha pri regenerácii svalov a zlepšuje náladu a spánok. Bola to super skúsenosť a určite pôjdeme aj na budúce. Vyskúšali by ste aj vy takýto druh pilatesu? Doma som si rýchlo robila ľadovú kávu a chystala sa do práce. Dneska bolo naozaj krásne, takže som zvolila tieto letné šaty. Vystúpila som na Martin Place a utekla do ofisu. Úplne milujem toto okolie počas mojej cesty do práce. Úplne to vyzerá ako z nejakého filmu. O 9:00 som prišla do ofisu a mala pár meetingov. Pokecala s kolegami a o 12:00 som išla do fitka. Išla som na Grid Class, čo je niečo ako hitko a fakt to bola makačka. Na obed som si zobrala roll, čo je proste taký vietnamský noodle salát, spápala som si ho pri stole a okolo 4:30 som to zabalila. Stretla som sa s kamoškou a samozrejme sme išli na nejaký drink. Išli sme do podniku, ktorý sa otvoril ešte len včera a lidičky, vyzeralo to tam úžasne. V stredním podniku bol bazén. Dali sme si pár drinkov, pretože mali happy hour a všetky drinky